Hrabal sa v mojich fotkách a následne ma zastrašoval. Tieto jeho komentáre a následne aj príspevok vyvolali veľmi burlivú reakciu. Kde má fotky detí? Trošku ju vystraším. Pred pár dňami som uverejnila príspevok na facebookovej stránke, kde som vyjadrila nesúhlas s tým, aby asistent poslanca pána Spišiaka z Progresívneho Slovenska, pán Dávid Puchovský, chodil na školy a školil maloleté deti o ideologických a politických témach. Témy ako vojna na Ukrajine, Rusko, agresia alebo nebodaj LGBTI nepatria do školských hlavíc. Škola má byť bezpečný priestor pre naše deti. Viete, aká bola jeho reakcia? Namiesto diskusie prišlo zastrašovanie. Pán Puchovský mi verejne odkázal, citujem: "Úprimne vás upozorňujem, aby ste si nastavili súkromie, aby ste nevystavovali vlastné deti internetovým predátorom." Rozpísal sa a potom pokračoval ďalej. "Dávam vám náskok, než na to verejne upozorním." Ty myslel, že verejne upozorní na to, že na mojom súkromnom facebookovom profile sú moje deti. A ja sa preto pýtam, pred akými predátormi ma pán asistent varoval? Týmto komentárom totiž on sám cielene upriamil pozornosť na moje deti. Aktívne vyhľadával môj súkromný profil, hrabal sa v mojich fotkách a následne ma zastrašoval. Toto je absolútne cez čiaru. Toto už nie je o politike, ale toto je doslova hyenizmus.